Takže čaute u dnešného nového videa. Dneska ideme začať moju novú kariéru z Real Madrid budem, ale toto budú v sériách. Takže budeme rovne otvárať balíčky, získavať hráčov a táto séria skončí vtedy, keď bude mať 115 rating v týmu. Keď sa mi to podarí, tak toto séria končí a budem úplne dačo iné natáčať. Takže napríklad môžem ešte z týchto videá, ale už to nebude tá séria. Takže zatiaľ, kým ja urobím tieto veci, lebo na toto sa nikto nechce pozerať asi, tak vy si dačo pripravte dobré k jedlu, k pitiu a užite si túto sériu. Bude rozdelená si myslím do takých 10 dielov, lebo viac ani akože 115 rating je akože aj tak málo, to je ľahké získať. No už to nejdem prekacovať, užite si túto sériu a ideme na to. A zatiaľ, kým budete pozerať toto video, tak dajte určite like a odber. A do komentára napíšte, či by som mal ešte točiť a či mám zdvihnutý 115, že mám ísť na viac a tak. Keď sa vám táto bude séria páčiť. A prosím, dajte tu na tomto videu aspoň 10 lajkov, lebo na videách som nikdy nemal takto veľa hľadnutí. Maximálne 13. Takže tak. Tak zatím, keď to budete pozerať, dajte like a odber. A môžeme si spolu aj vybrať klub, Real Madrid určite, no toto je svetoznámosť. Dáme si username Real, nereálne, Real, dám to spolu, Madrid. To je náš klub. A máme tu rovno hráčov. Prosím, no toto bude Mbappé, Bellingham a tak. Už som splnil jednu vec, takže kým to tu budem stavať, tak viete, čo máte urobiť. A prosím, neodchádzajte z tohto videa, lebo toto video bude ešte nabušené. Dneska budem otvárať ešte balíčky a tak. Alexander Arnold ide dopredu. Alexander. Ty, koho to sú triky. A je, neviem kto, Valverde. No toto není Valverde. 15 rating, tak. Dobre. Valverde na Viniciusa. Vinicius. Junior. Pane Bože, ten oblak. Dobre, máme rohový kopt. Ibrahim Diaz. Ktorý môže nára Viniciusa. Pane Bože. Vinicius. Junior. Nezle. Ideme na to. Courtois sám. Courtois. Najlepší hráč týmu. Courtois. Pane Bože. Jasne. Courtois, bež. Aj keď sú to boti, ale dáš gól. Poď, Courtois. Bež. Ešte. Power shot. Nezle. Jak oni nemôžu dať gól? Ja neviem, či to naťahujem veľmi, či oni sú... Ja už som zvyknutý na ten môj tým, ty kokos, to je dačom inom. Hore, Bellingham na Viniciusa, Vinicius na Bellinghama, tiki taka Barcelona, aj keď nie sme v Barcelone, to je jedno. Dobre. 1-0 proti Atletiku, aj keď to bolo na začiatku. Dobre. Vyhrali sme La Ligu, aj keď jeden zápas odohral. Dobre, ja idem na všetky také game, ja idem otvárať balíčky, lebo toto sa mi fakt nechce robiť. A máme tu na výber Musiala, Palmer, Barcola. No a ja neviem, koho tam mám dať, takže dávame. Kuipert von je Palmer, takže Barcola. Berem takže nie, ja nechcem draft. Dobre, takže toto je môj prvý balíček, ktorý si dneska otvoríme. Ideme na to. Klik. Prosím. Aspoň púbe. Doriky. To je taký žid. RBčko. No nic.
musíme zahrať jeden trénink, aby sme mali ďalší draft a ešte jeden, ale plus 4 drafty. Otvoríme si balíček. Takže ideme na to. Vinicius, ježišmarja, to je strašne cringe. Ten hráč nevie nič. Nevie na futbal, na čo mi ho tu dali. Dobre. Nič nevravím ti. Výborný si. Krásny, preboha. To je normálne Van Dijk v prime. Ešte rýchlo, zober ju. Yes! Mám to. Nedal. Čo? Ježiš, 2000 mal. Videli ste to? Čo to je? Dobre, ale tak to mám. Neriešim. Dobre, ešte... Toto dneska budeme robiť. Lebo ja som zistil, že keď si tu idem, takto, sem, dáme tuto, za každú výhru, čo tu mám, no nie každú, tak mám 1000 gemov potiaľto. A ja to budem robiť potiaľto, lebo keď to zdám, tak mám 2000 gemov. Ale vy to nebudete pozerať, chápete to? Takže, ideme na to. Ideme si jednu vec zahrať. Ideme si zahrať zápasík. Proti botovi. A keď bude taká dobrá šanca, tak to ukážem. Takže zápas skočil 8-1. Góly Mbappé, Bellingham, Mbappé, Vini, Bellingham. Skoro sa Mbappé a skoro sa Bellingham, jeden Vini. No a teraz. Už som to splnil. Takže tuto máme plus 400, fajne. Dobre, plus 400, krása. Som štvrtý v leaderboarde, jeden zápas majú všetci odohratí. Dobre, nevadí. Dobre, toto ešte dneska sa toho nabijeme tohto. To sa teším. Tu. A toto máme 4. A tuto máme 6. Krása. A toto môžeme už rovno? Nemôžeme to urobiť. Nevadí. Som to už robil. Teraz ideme na čo všetko vás baví. Ideme veľkome. Máme 9. Draft. Číslo 1. A je tam nič není. A dnes to je malá šanca, ale aspoň si dobijeme troška hráčov. Prosím, Bože, aspoň jeden. Aspoň jedna animácia. Hujsen. Aspoň jedna animácia. Prosím, animáciu. Si myslel? Ešte 5. Prosím, animáciu som chcel. Musiala. Mi jedno nezaujímaš, prosím. Není. Ešte 3. Ešte. Rwanda, počkaj. Čo to môže padnúť najlepšie? Tak Lampard, Puyol. Toto sú spolu A, toto je všetko spolu B. Aha, tak to prečo vieme, prečo mi to nepadá. Tak. No nic, všetko mi padá spolu B. Prosím, ja potrebujem spolu A. Spolu A, ešte jednu. Draft. Dobre. Máme 1800 gemov. Neviem z toho, čo idem robiť, ale ideme pozrieť si tým, ktorý si ideme vyupgradovať. Dneska by som si dal asi takú vec, že 100. Dáme, že 100. Nechce sa mi ho vylepšovať. Dáme si, že 100. 100 akože overrating. Lebo akože to už môžeme hneď teraz. Lebo teraz mám 96. Ale takže maximálku, že 100, hej. Zabugované to celé. Teraz ideme robiť to, že ja si pôjdem vs atak. Počkaj. Ešte tu som mal dačo v questoch, som videl. Tu a toto čo? Toto tu není, tak počkať. 500 gemov, toto budú zase tie 500 gemovky. Mám rád 1000. 200. 2000. No a
a 2000 skončím. A mám 10 800 a teraz pridám ešte 1000, lebo toto si urobím. Ja mám knockouts. No, tak nič. Robím si toto, game center. A ideme otvárať FC Draft World Tour. Vidíte to? To musíte ísť na to múdro. To, keď toto si spravíte, to je taká vec krásna. Teraz ideme sem, ideme otvárať toto. Chcete všetci vidieť. Toto, to nikoho nezaujíma, také veci tam čakať na to. Toto. Otvoríme si 5 týchto a 5 týchto. A do komentárov napíšte, ktoré sa z nich viac vyplatí, či toto, alebo toto. Podľa mňa toto, ale keď na to pozerám, tak asi obidve. To je jedno. Takže ideme prvý draft. Nie, chce mi troška 5, no tak to nič, dúfam. No nič, lebo to by som sa zhambil. Dobre, 5 týchto, prosím. Plus dačo som dostal. Prosím, nič. Ďalší draftík. Dobre, tuto nič. Môžeme len odkliknúť. Ďalej, ďalší draft, ešte 2 drafty z tohto. Tak, ale toto mi nabilo veľa. Áno, draft, poď, prosím. Zico, Antony, neviem, kto. Portugalsko. Ronaldo, není. To kto je? Nevieš, 115, yes. Ja sa nemôžem ratovať, lebo môj brat mladší spíjali, yes. Joao Neves, 115, yes. Konečne taký normálny hráč v týme. Toto je málo, to je za 5, to ani nejdem vraviť. Belmo. Ale yes, konečne. Yes, som rád. To nemôžem odkliknúť, nie? Do začiatku. Dobre, ale yes, nevieš, radujte sa so mnou, nevieš. Yes, Grimaldo, to je dobre. Ešte mám 2, prosím. A nic, a túto, ja si otvorím asi toto, lebo to je slabota. Vidíte, koľko vypadlo, hneď? Je to animácia. Poď, prosím, Italiánsko. Cepečko, yes, Nesta, yes, Nesta. To si robíš randu, Nesta. Chlapci, ja mám na toto rating na 100. Ja mám 100. Asi podľa mňa neviem koľko rating. Ty uchos. No ja som sa posral asi. Tybo. 100. Nesta. 105 rating. Ja tam mám úplne, mne sa teraz... Ja neviem, čo mám robiť, ja neviem, čo si mám dať za tým. To si robíš randu. Dačo na CDM-ko asi, ja neviem. Reverses. Toto, idem si urobiť tu tieto veci. Toto. Reward. Tu bude dačo nastoriť. Toto, yes. Rank up pointy. A toto. Tu bude 1000 gemov, yeah. Ešte dačo. To. Yes, tu. Toto. Toto nič. Ale toto si spravíme. Toto teraz budem robiť, lebo za každý mám 1000 a ja to spravím keď to budeme plus 5000. Takže ideme na to. Toto je najhoršie robiť. Toto je na dlho. A nejde vás ďalší. Ten tak do baga. Gísa. Nič? Kde tu je? Takže mi tu ukazoval, že... A tu, toto... Kde? Tuto, takto na 10 miliónov do Bagisa. Tu 150 rangapov. Tu 500 rangapov. Len tak. Či 500 tých blbostí. A ideme na ďalšiu. Ja teraz idem otvoriť. Klikaduje, dobre, mám 18 000. Tak, dáme toto. Shop. Dáme unkoty. A na koľko máme? Mám na 4. Keď to tak vypočítam, tak ešte 11 bude na tento. Takže ja si kúpim 3 tieto.
za 13 000. A ešte túto si kúpim tento jeden balíček. Takže ideme na to. A končí video. Otvoríme si jedno z tohto, takže prvé toto. Poďme. No, dobre dal, poď. Yes, poď, prosím, Mbappé, Haaland, Nizozemsko. RPčko, čo to je? Dumfries, nie? Koľkátka? 114, to je dobré. A na RBčko to je málo pada. 114 Dumfries, yes, kokos. Ešte jeden. Dorite, ja som sa sklikol. Tak. No. Ešte máme jeden a jeden. Otvoríme si toto. Vyleči... 5 iba. 5 iba je málo. A už máme iba jeden. A ideme na to. Mbappé, Haaland. No, to je iba pečak. Takže. Ešte môžeme spraviť tú takú vec. Poďme sem. Vypadne hráč. No prosím. Zakrývam si oči. Dobre. Prvý hráč. Golman. Oblak. Tak, ale to je dobre. Oblak. Dobre, 109. Kenny. Ešte tých dvoch hráčov. No. Ankenborg a 109 Chalivier. Čo je lepšie? Oblak alebo Chalivier? Dám Oblaka. Oblak do môjho týmu. No a teraz zistíme, že koľko bude tým. Celkový rating. Dobre, ideme na to. Nemôžem dať auto build? Prečo? Aha, ja už som dal auto build. Počkaj. Takto. Na FBčko nikoho nemám. Nevadí. No, sopečka. Takže, dnešným videom to ukončujem. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dúfam, že dáte like a odber. A padli nám dosť dobrí hráči, takže Nesta napríklad. Potom Joao Neves a ešte Dumfries. Jak sa vám toto video páčilo, zanechajte like a odber. A na budúce video bude ešte lepšie. To sa pripravte. Našetrím také gemy. A budeme otvárať balíčky. Takže zatiaľ. Čau.